Ahojte. Je mi troška smutno, že vás pri ďalšej epizóde z mojich videí zo strelnice nevítam na strelnici. Bohužiaľ, sme zavretí, zatiaľ teda do odvolania, nikto nevie, ako sa situácia vyvinie. A vlastne aj kvôli tej súčasnej situácii vzniká toto videjko. Troška si v ňom pohovoríme o prepingu, o príprave na horšie časy, o tom, čo si ja myslím, že by mal byť taký základ toho, čo mať doma, na čo sa tak nejak pripravovať, nad čím tak nejak rozmýšľať a uvažovať. Nie som žiadny preper, lesník, profesionál, ale sú to také veci, také moje postrehy, čo som za tých zo pár rokov, čo sa venujem aj tejto téme, si tak všimol a čo by mohlo byť fajn, nad čím by bolo naozaj dobre sa zamyslieť, pretože toto, čo teraz prežívame, ešte nie sú zlé časy. Toto je to v podstate v pohode. Zlé časy by boli, keby ste už nemohli vychádzať z domu, alebo nemohli ísť ani na nákup. Takže ešte stále máte čas sa aspoň v rámci nejakých mantinelov, v rámci nejakých možností pripraviť, keby tie naozaj zlé časy náhodou prišli. Tak vitajte. Takže zachovajte kľud, zatiaľ žiadnu paniku a pokiaľ nemáte doma nakúpené jedlo, choďte si nakúpiť. Samozrejme, dodržujte teraz všetky tie bezpečnostné veci, držte si odstup od ľudí, pokiaľ sa dá, noste rúška, respirátory, rukavice, keď máte možnosť nejaké okuliare, dávajte si proste na seba pozor, umývajte si ruky a sprchujte sa večer, ale takto dúfam, že robíte aj normálne. Hneď prvá vec, preto som začal s tým nákupom potravín, jedlo. Pre mňa je úplný základ, ktorý mávam aj bežne doma, nielen v nejakých výnimočných situáciách. Jedlo aspoň na 2 týždne, na 3 týždne. Proste, aby som tie 2-3 týždne sa nemusel pohnúť z domu. Ak sa totiž to udeje nejaká zlá situácia a vy musíte ostať doma, ale tá zlá situácia nie je ešte natoľko zlá, že by úplne spadla vláda a nefungovali by žiadne bezpečnostné zložky a podobne, tak pokiaľ nejaká takáto situácia nastane, tie 2-3 týždne sú väčšinou taká doba, že dovtedy sa im to podarí sa im to ukludniť, podarí sa to nejak zvládnuť. Preto keď my sme našťastie veľmi mierumilový národ, si myslím, a zatiaľ sme tu teda nemali žiadne, ako v Amerike, niektorí určite poznáte LA riots, keď v Amerike, keď konkrétne v Los Angeles bol veľký bordel a podobne, my tu nemáme takéto, že demonstrácie a robenie bordelu v uliciach, vykradanie obchodov a domov, našťastie. Ale samozrejme situácia sa môže zmeniť. Preto ak je náhodou vyhlásený zákaz vychádzania, či už z dôvodu takéhoto, alebo z dôvodu nejakých povodní, tornád, zlých búroch, proste hocičo, jedlo, pitie doma na tie 2-3 týždne a snad to nejak prehrmí. Ak to vláda nedokáže zvládnuť za tie 2-3 týždne, tak to už je naozaj veľký, veľký prúser. Väčšinou sa to dá zvládnuť. Ak máte na to prostriedky a miesto, nejakú špajzu, pivnicu a podobne, naskladnite si aj naviac. Mesiac, 2 mesiace.
vždy myslíte na to, ale že nie ste sami, dajme tomu, ak ste sami, máte to ľahšie, ak ste väčšia rodina, bude toho treba viac. Čiže tak. A čo by som z toho jedla tak odporúčil? Veci, ktoré vám dlho vydržia, s dlhou trvanlivosťou, ryža, strukoviny, to je taký základ. Potom niečo k tomu na omáčky, aby to aspoň nejak trocha chutilo. Ak máte tie mrazáky a pivnice, ja som napríklad veľký mäsožravec, ja mám stále mrazák plný mesa. A to meso tam mám naozaj toľko, že proste pár týždňov nemusím ísť z domu, lebo mám rád meso. Ryby, kuracina, hovedzina, telacínka, ja proste všetko mäsko. Sladkosti, pretože cukor je vynikajúci na nejakú tú aspoň krátkodobú energiu a čokoláda vždy aj zdvihne náladu, takže sladkosti nakúpiť. Takže jedlo, to je úplný základ. A teda voda, záleží, či žijete v byte alebo v dome. Jednak voda v plastových fľašiach, normálne kartóny minerálky nakúpte. Je dobré mať nejakú dezinfekciu na vodu, ako sú katadínové filtre alebo tabletky na čistenie vody. Ak ste v dome, bez studne záhrada, je na nič záhrada, by som povedal. Takže studňa, to je základ, keď si v dome. Bez jedla vydržíš pár dní, ale bez vody oveľa kratšie. Ďalšia vec sú lieky. Teraz nevravím, aby ste nabehli rýchlo do obchodov a do lekární a vykúpili, čo tam majú, ale je podľa mňa také normálne a bežné mať doma aspoň základné lieky. Niečo na horúčku, niečo na bolesť, niečo na hnačky a potom už podľa zdravotného stavu každého sú druhá v domácnosti. Ten základ treba mať, lebo tiež nevieš, či zrovna vtedy si nepokazíš žalúdok nejakým kúskom pokazaného jedla alebo niečoho, niečo ti nesadne. Budeš potrebovať to živočíšne uhlie, zrovna je zákaz vychádzania, no budeš to mať naozaj ťažšie, ako keď máš doma aspoň 1-2 balíčky od každého. Fakt nehovorím, nebežte tam a nevykupujte to v horibilných množstvách, aj tak sa vám to pokazí za nejaký čas. Ale 1-2 balíčky, keď máte z každého, plus vitamíny. Vitamíny sú super, keď už nemôžete voľne nakupovať ovocie a zeleninu, tak aj nejaké C-čko a tak v tabletkách alebo v prášku. Hovorím, nenakupujte to vo veľkých množstvách, ale majte takú svoju malú domácu lekárničku. Ja mám napríklad aj niekoľko autolekárničiek rozobratých a pospájaných dokopy a podobne, plus nejakú hemostatiku, obväzy, tlakové obväzy, neviem, turnikety, tie vojenské škrtidlá, to nosím všade so sebou a podobne. Čiže základné nejaké to medicínske vybavenie. Okrem toho vybavenia je fajn, keď máte aj vedomosti, ako ho používať. Aspoň základy. Naozaj aspoň základy. Ako založiť škrtidlo, ako založiť obväz, ako sa používa hemostatika, kedy ktorý liek môžete použiť, stabilizovaná poloha, dýchanie z úst do úst. A týmto premostím k ďalšej téme, ktorú by som chcel nahodiť, pretože keď už sme takto v podstate nútene doma, alebo teda aspoň niektorí z nás sú nútene doma, začnite sa vzdelávať a začnite viac čítať. Kuriéry fungujú, ak máte elektronickú knihu, tým lepšie pre vás. Ja stále nemám, ja mám rád vôňu klasických kníh, aj keď by som možno prijal nejakú elektronickú knihu, ale zatiaľ som sa na to neodhodlal, vždy si kúpujem normálne knižky a tie si viem čítať, aj keď zrovna by mi došla baterka a nepôjde elektrika, však aspoň cez deň. Toto je len pre ilustráciu, čo si môžete čítať, samozrejme je toho strašne veľa. Toto je
neviem, či je to dobre vidieť, SAS príručka, také základy odviazania uzlov cez nejakú prvú pomoc a podobne. Je to podľa mňa dobré. Dobre mať aspoň pár takýchto knižiek doma a prelistovať si ich, prečítať si ich, zistiť, čo v nich je, či to už viem, neviem, doplniť svoje poznatky, vyskúšať si to. Ja som napríklad začal, ak sledujete moju stránku Peťovú školu strieľania na Facebooku, pár dní dozadu som sa začal učiť viazať nové uzly, ktoré som ešte nepoznal. Je to super, je to skoro ako keď lúštite krížovky, zapojíte troška mozog. Takže tak, vzdelávať sa, knižky, zatiaľ ide internet, pozerajte na YouTube videjka, online kurzy si spravte, keď sa nejaké dajú. Dá sa rásť aj v tomto zvláštnom období. Takže knižky, jedlo, knižky sa vám vlastne starajú aj o to psychické zdravie, lebo v týchto zvláštnych časoch je dôležité starať sa aj o to svoje psychické zdravie a o takú tú pohodu, aby človek úplne nezblbol, lebo stačí si otvoriť Facebook a prečítať si nejakú diskusiu a mám pocit, že nechcem to povedať nejak neslušne, ale mám pocit, že už táto drobná kríza, lebo toto je naozaj veľmi drobná kríza, keď sa na to pozrieme z globálneho hľadiska, už táto drobná kríza začína vyplavovať v ľuďoch na povrch buď to najlepšie v nich, alebo to najhoršie v nich. A ľudia bláznia. A panikária. A správajú sa iracionálne a rozprávajú hlúposti. Starajte sa troška o to svoje psychické zdravie. Nepanikárte. Buďte ostražití, lebo táto situácia tiež k tomu nabáda. Ale nepanikárte, prosím vás. Zatiaľ. Cez to psychické zdravie sa dostaneme k telesnému zdraviu. Keď budete mať dostatok potravy, môžete stúpať hore, aj čo sa týka svojej kondičky. Ja rád cvičím doma, mám švíhadlo, expandéry, to sú tie gumy na cvičenie, mám nejaké činky, mám veľké kladivo na búchanie do pneumatiky a podobne, čiže dá sa aj doma, netreba ani chodiť medzi ľudí, tá výstroj na doma nestojí veľa. A viete si veľmi dobre zacvičiť aj doma. Stačí sa motivovať. Ale tiež dávajte si pozor, aby ste to neprehnali, lebo zrovna vo chvíli, ako je táto, nechcete ísť do nemocnice s nejakým vyvrtnutým kotníkom alebo niečo podobne. Však zbytočne nepridávať starosti nášmu zdravotníckému systému. Takže áno, cvičiť a pracovať na sebe, ale nie na 110% a idem do toho po hlave. Nie. V kľude udržovať sa, aby som bol fit, aby som bol stále na nejakom príjemnom leveli. Dá sa aj rásť, samozrejme, ale hovorím, dávajte na seba pozor, počúvajte svoje telo, neprepínajte sa, nemusíte teraz zabehnúť maratón, keď ste ho doteraz nebehali. Na to bude čas neskôr. Takže rozmýšľať. Nie, že do toho skočím po hlave, ale idem na to s rozumom a rozvahou. Nechcem z toho teraz robiť polhodinové video, kde len budem nudne rozprávať na hojdačke u seba na záhrade. Takže to ukončím a spravím zase videjko za týždeň, za dva, ako sa bude dať. Veľmi rád by som spravil ďalšie videjko zo strelnice, ale nikto nevie, ako sa situácia vyvinie a kedy budeme otvorení. Snáď to bude fajn.
dávajte si na seba pozor, vzdelávajte sa, trénujte silu, trénujte ducha, trénujte aspoň na sucho, aj so svojimi hračkami. Ja suším skoro každý deň, nejak bez toho neviem vydržať, že áno. A zachovávajte si teda tú psychickú pohodu. Ja stále dúfam, že to nejak prehrmí a za chvíľku sa na tom zasmejeme. Keby nie, aspoň budete pripravení po tomto videjku. Ďaka a vidíme sa. Čaute.